Vitajte, sledujete, počúvate alebo pozeráte podcast Východniarky u Dariny. Ja som Darina Luščíková a dnes tu vítam Katarínu Bačovú, ktorá je veľmi aktívna, veľmi pozitívne vždy naladená, žena plná entuziasmu, podnikateľka, popri tom matka 5 detí. A ja, Katka, ťa poznám už pár týždňov, mesiacov a mňa na tebe zaujalo to, že si strašne viditeľná. Ako ty, keď vôjdeš do miestnosti... Priestorovo? Nie. A myslím, že s tou energiou. Akože máš neskutočnú energiu a ty, keď vôjdeš do miestnosti, si fakt neprehliadnutelná. A to mňa stále fascinuje, pretože u žien sa veľmi často stretávame s tým, že práve sú utiahnuté, nevedia sa predať, nevedia sa presadiť a hlavne vo svete mužov. A ty práve podnikáš aj vo svete mužov. Takže začneme tým, ako to robíš, že ťa je všade, akože takže, že je o tebe vedieť a vidieť. Vieš čo, ja mám 2 bratov, z toho jeden je informatik, programátor, totálne svoj svet, sám svoj, a druhý môj brat je hudobník. Ja teda veľmi hudobný talent nemám, síce veľa spievam, ale všetci radšej utekajú. Ale je hudobník a tiež je to taký dramaturgický talent, dramatický talent. To som aj ja, to si vždy hovorím, ja som vyhrávala Hviezdoslavové Kubíny a Štúrove Zvolení a kde bolo treba sa ukázať, tam som bola, ale chcem tým povedať, že to je také moja asi vlastnosť, že ja som rada ako keby na javisku, nie je výslný, ale som rada sa s ľuďmi rozprávam, som rada, keď ma ľudia počúvajú, keď ma je vidieť. To máme s tým mojim jedným bratom tak spoločné. On sa stal učiteľom, kde vlastne si zabezpečil doživotne publikum, lebo však v tej škole ho má. A ja si myslím, že som taký otvorený človek, čiže neskrývam sa pred ľuďmi, viem sa, myslím, že k ľuďom ozvať, porozprávať sa s nimi a to ostatné, to už bude len šarm osobnosti. Jasné, no určite. A pomáha ti to v podnikaní? Pretože ty podnikáš v oblasti, ktorá je plná mužov. Tak špecificky o tom sa chcem veľmi rozprávať, pretože toto je práve priestor, kedy chceme prezentovať ženy, ktoré zostali na východe, sú na východe, žijú na východe, pracujú na východe a chcú na východe zostať. Dúfam. Áno. A vlastne to, že sa dá naozaj žiť a uplatniť aj na východe. Dá sa, Darinka. Samozrejme, je to všetko cesta, ktorú si vybuduješ. Mne to tak životne iba nejak prischlo, aj keď s Božou pomocou už 13. rok podnikám v doprave, v kamionovej doprave, ktorej som sa musela naučiť rozumieť. Celkovo logistickému biznisu ma naučil môj otec. Takže ako si sa k tomu celému dostala? Ale povedz tak... Strašne dlhý príbeh, ale v zásade celý môj životný príbeh je o tom, že všetko rýchlo, všetko veľa. Čiže ja som vlastne nastúpila na vysokú školu po strednej škole a v 2. ročníku som otehotnela s prvou dcérou. Kde si chodila do školy? Do Banskej Bystrice na Univerzitu Mateja Bela. Si odišla na chvíľku z východu. Tak áno. V podstate sa bavíme o roku 2002, kedy som začala tú vysokú školu. Myslím, že hneď v ďalšom školskom roku nám dobudovali branisko, čo sa nám v tú dobu zdalo ako neskutočný vynález a neskutočný proste, dneska sa to volá lifehack. Že vlastne ten autobus z Vranova do Banskej Bystrice, pochádzam z Vranova nad Topľou, aj tak chodil 7,5 hodiny. A v Poprade práve robil 45-minútovú prestávku na stanici, takže mám veľa zážitkov z popradskej autobusovej stanice. Ale vlastne tým, že otvorili vtedy to branisko, ak sa nemýlim v 2004, možno plus minus, tak tá cesta sa o pol hodinu skrátila a to sa nám zdalo úžasné. Ale nie to som chcela. Čiže ja som v 2. ročníku na vysokej škole otehotnela s prvou dcerou a kým som dokončila vysokú školu, tak už som čakala dvojčatá. Samozrejme som sa vydala a v podstate tesne po vysokej škole, ktorú som dokončila, som už mala 3 deti. A môj otec si vtedy rozbiehal vlastný biznis, ale to bol iba takú maličkú špedíciu si otvoril. A ja som mu tam začala pomáhať. A ostala som tam 7 rokov. A potom mi otec povedal, že ale už dosť, už ty si nechodila do školy na vysokú ekonómiu, aby si proste sedela so mnou tu doma a predávala náklady na kamiony. Musíš si nájsť robotu nejakú takú, ako si robila, ako si študovala. Tak ja som 2 roky robila potom marketing v fabrike, ktorá dnes už žiaľ vo Vranove neexistuje, v Bukoze. No a odtiaľ som sa predsa len vrátila k doprave a založila som si vlastnú firmu. Boli to nejaké príležitosti, ktoré v tej chvíli na trhu existovali, vedela som o nich.
Mala som na začiatok dosť práce a dosť kapitálu na to, aby sme začali. No a vlastne odvtedy si to tak nejakým spôsobom ošetrujem, riadím to. Mám 17 zamestnancov a snažím sa tú firmu viesť v takom priateľskom rodinnom duchu a bojovať s tým, čo nám život a podnikanie v dnešnej dobe žiaľ prináša a tak. No. U nás na východe sa tak hovorí, že podnikáš ty sviňa, no počkaj. A takto niekedy aj vnímame, že si to ľudia myslia, že podnikať to znamená, že to ty si proste sa ráno zobudíš, prehodíš proste 100 eurovky dole z postele, s pár nimi si vytrieš ranný zadok a ideš ďalej, ale nie je to tak naozaj. Je to drina, je to trápenie. Ja to poznám, lebo som tiež dlhé roky podnikala. Ale mala som pocit, že sa trošičku už možno to nastavenie mení. Ľudí? Tak dúfam, že sa trošičku mení, lebo áno, na začiatku to podnikateľské prostredie bolo skôr také sprofamované a každý si myslel, že vlastne to je len o zdieraní ľudí, ale tak verím, že už tie dobré firmy trošičku menia to nastavenie. Veď a ty máš také dobré skúsenosti. Mám. Ja som to skôr aj tak myslela, nie ani možno z hľadiska toho nejakého všeobecného vnímania ľudí, ale povedzme tých administratívnych prekážok a tých povinností, ktoré dnes musíme splniť a kde ty musíš a oni iba môžu. Tie aparáty, ktoré my musíme vlastne poslúchať a splňať ich požiadavky. Takže tam to celé roky pozorujem tak s údivom, že... Toto by bolo na samostatný podcast. Bolo, presne tak, nie je to cieľom, áno. Takže poďme sa radšej baviť. Hej. Lebo toto by sme sa vedeli asi my veľmi veľa porozprávať o byrokracii, administratíve, prekážkach a kadečom. Ale skôr ma zaujíma to, že ako ty, žena, vedieš kamionovú dopravu, ktorá je v podstate domenou mužov. Že ako ťa vnímajú, či už vodiči, zamestnanci, alebo konkurencia, alebo obchodní partneri. Že toto ma skôr zaujíma. Vieš, lebo ja si tak predstavím, príde žena, ktorá má kamionovú dopravu, tak každý je zvedavý. A čo sa deje tak? Nie je nás úplne málo. Aj tu v Poprade je jedna veľmi šikovná kočka, určite ju poznáš, Boomsnack, Lidka Žoldáková. Majú také čipsy na návesoch, také veľké. Aha, to som si vôbec fakt nevšimla. No, tak oni treba aj Lidka má dopravu. Ale stále je to samozrejme mužská domena. Veľké stroje a silní muži. Vieš, ak som malý chlap, kúpim si veľké auto, nie. Je to mužský svet, pretože naložený kamión má 40 tón, takže riadiť by ho mal muž. Aj keď dnes, pozor, je trendom, že je veľa žien vodičiek, alebo trebárs manželské páry spolu jazdia v autách. Ale tiež som si musela nejakým spôsobom za tie roky tú pozíciu vybudovať, aby ma vlastne nebrali ako jednak ako sliepku a jednak ako proste ani to neviem. Boli časy, keď som povedzme vizuálne bola inde a na niektorých akciách sme pôsobili ako obsluha alebo hostesky aj s kolegyňami, ale vlastne človek si tú pozíciu vybudoval tým obchodom a tými vzťahmi, ktoré nadobudol. V každom obchode určite nielen v doprave je základom čestnosť, úprimnosť, otvorenosť a samozrejme dodržiavanie záväzkov a dohôd, ktoré si dohodneme. A možno to je aj s tým spojené, teda, že ja som otvorený človek a najlepšie je vždy veci vykomunikovať. Zmenila sa doba aj v podnikaní. Dnes je taká, po tom covide to tak stále vnímam, je hrubšia, ten covid z nás ľudí povyťahoval také tie najhoršie veci, ktoré sme v sebe mali a dneska už iba voľne plávajú svetom. Čiže aj ten môj biznis sa zmenil, je taký tvrdší a taký, ako keby sa z neho vytratilo takéto, že sme trebárs, povedzme pred tými 13-10 rokmi, keď som začínala s dopravou, to bolo úplne fajn si s niekým zavolať a začať rozhovor. Ahoj, dobrý deň, ako sa máte? Tak ja vám volám v takej a v takej veci. A dnes je to tak, že si to radšej odmailujeme a vlastne ideme iba faktograficky po veciach, ktoré potrebujeme. Dobrý deň, mohli by ste nám prosím povedať, kedy, bla, bla, bla. Takže tá doba sa zmenila, tá ľudskosť tak sa ako keby vytráca, ale zrejme to bude tak, a nie len akože na Slovensku, samozrejme robíme s partnermi z celej Európy, takže som povedala, že taký fenomén celoeurópsky, možno ďalej si netrúfam hodnotiť, nepoznám regióny, takže... Ale ako žena v tomto biznise, už som to prestala tak riešiť, už tie roky prešli a síce stále, keď potrebujem niečo ohľadom kamionov, na to mám vodičov, oni mi povedia proste, čo s ťahačom, čo s návesom,
čo treba vymeniť, čo prasklo a veľakrát mi povie, vedúca, ja ti to ani nebudem vysvetľovať, lebo to zbytočne. Ja už som volal do servisu, oni vedia toto. Dobre. Takže tak. A ako to vnímaš, že podnikáš na východe? Máš pocit, že by to bolo ľahšie, keby si bola Určite. geograficky inde? Geograficky inde v rámci Slovenska by to bolo ľahšie, lebo my tým, že sme na východe, a my na východe, my sme vo Vranove. To znamená, že ešte aj keď zídeš z diaľnice z posledného kúska, potrebuješ ísť ďalšiu hodinu domov. A treba v našom biznise šoféri vlastne musia dodržiavať sociálne predpisy v doprave. To znamená stanovený maximálny pracovný čas, ktorý môžu denne odpracovať a v rámci toho odpracovania odjazdiť. Ale my potrebujeme len hodinu na to, aby sme došli po Prešov, kde sa začína diaľnica. Čiže my už len hodinu strácame tým, že z toho výkonu, z toho času práce, tým, že sa priblížime k diaľnici. A kým dôjdeme na západné Slovensko, končí nám výkon v daný deň. Čiže ak by sme začínali niekde od Žiliny, nedaj Bože od Trnavy alebo v Bratislave, tak sme ďaleko ďalej na západe a môžeme sa posúvať. My musíme ešte prejsť tým našim Slovenskom. Takže veľmi ťa trápia cesty, keď na Slovensku veľmi. sú. Nedostávaná Via Carpatia, ktorá sa tiahne vlastne z Poľska do Maďarska. Naši partneri už sú niekde inde. Napríklad my sme, ako ten Vranov, my sme vlastne medzi slovenským Novým Mestom a Barvinkom leží vlastne Vranov. Čiže auta, ktoré z Maďarska krosujú do Poľska, tak prechádzajú cez Vranov. A to je vlastne ani nie je 100 kilometrov trasy, kde nemáš jedno parkovisko pre kamióny, nemáš jednu odstavnú plochu a nebavme sa o komunikáciách. Tu sú zničené dedinské cesty, ktoré proste sa len roky ničia tým, že v lete horúco, v zime proste to rozťahuje mráz a voda. Ale ja si napríklad nemyslím, že môj biznis bude ľahší o 10 rokov, lebo už bude diaľnica vo Vranove. Tam zrejme nebude nikdy. Ale už len treba, teraz nám otvorili Višňové. Tešíme sa veľmi, lebo aspoň to Strečno ominieme. No ale stále si odstojíme Ružomberok, takže... Jasné. Tam sme nevyhrali. Takže áno, myslím si, že geograficky inde, konkrétne v mojom obchode alebo v mojom odvetví by sa podnikalo ľahšie. A hovoril mi to aj chlapík, ktorý nedávno odo mňa kúpil ťahač. Vlastne po 4 rokoch, keď ťahač splatíš, tak si ho predáš a kúpiš si nový, lebo ja nemám servis, aby som servisovala auta, takže vždy sa snažím ísť odznova a mať ich pod servisnou zmluvou. A chlapík bol z Čachtic, to znamená od Trenčína. A on mi hovorí, my sme sa sem s kolegom trepali celú cestu a my ho hovorím mu, počúvaj sem, však oni rozďubu celý výkon už len na to, že vôbec z domu prídu k nám. A že vlastne áno, on začína v Trenčíne a treba, keď vykladá, ja neviem, niekde v Záhrebe, tak on je za 7 hodín s kamionom už v Záhrebe. Ale ja za 7 hodín dojdem tak po Bratislavu. No. Takže určite by to bolo ľahšie. Ale tak už to teraz nepresťahujem tých ľudí, tie autá a tú firmu. Tak chvála Bohu, lebo potrebujeme zamestnávať aj ľudí na východe. No potrebujeme. No, jednoznačne. Áno. Ako to dávaš pri 5 deťoch? A psychiatricky. Naozaj. Je pravda, že 3 z mojich 5 detí už sú veľké, to znamená, majú si dospelý vek, ale teda žijú so mnou, lebo študujú. Dcera je na vysokej škole, najstaršia dvojčatá sú tretiaci na strednej, potom mám 12-ročného Miška a 5-ročného Bránka. No a je to náročné. A je to také klišé, jak sa vraví, že malé deti, malé starosti, veľké starosti. Naozaj, lebo s tým rastúcim vekom rastú ich nároky. Potreba presúvať ich z bodu A do bodu B a C, D, E, F. V podstate konečne už dvojčatá mali 18, už môžu šoférovať, takže toto mi odpadlo, to je veľmi čerstvá vec. Že už teda aspoň im nemusím slúžiť. No ale stále mám teda tých 2 malých. A je to náročné z hľadiska zásobovania a v podstate ja dnes už nedokážem variť pre 2 osoby. My varíme doma kotly jedla a všetko sa zje a s tým súvisí aj potreba naplniť chladničku a zásoba komoru a zásoby. Je to také. A zase a dovolenky, no tak keď niekam ideme, nás je proste 8. To je strašne ťažké, lebo ešte manžel má syna z prvého manželstva. Čiže chodívame na dovolenky ako 8-členná skupina, to sú 4 izby, čiže naozaj náročné. Ale to je klobúk dole, pretože viem, že tvoje deti vlastne robia kopec koníčkov. A ako vravíš, tá logistika, ja som len pri 2 deťoch to mala náročná, to je manžel veľmi pomáhal, hej? Tak môj muž pracuje v Prešove. V podstate on v tomto mi pomôcť nevie. A už teraz vravím, naozaj veľmi čerstvo je to jednoduchšie, lebo už tie dvojčatá dosiahli dospelý vek. Ale boli časy, keď proste 9-krát ti treba ísť niekam.
a popresúvať to a každému zavolať. Tam si čakaj, nastupuješ, ideme spolu tam. A do toho samozrejme človek musí urobiť nákupy, vybaviť nejaký úrad. Takže sú dní, keď mi myka pravým viečkom. Ale takto... Na druhej strane to sú presne tie dni, kedy si z toho unavená, ale práve tá rutina ti hovorí, že všetko je v poriadku, že ten život ide a že neriešiš žiadne veľké veci, len túto takzvanú prevádzku. Jasné. A to mám na tom rada. No, hovorí sa, že východ sa vyľuďuje. A ty si príklad toho, že by sa nemusel, ale čo deti? Majú tu príležitosti? Chystajú sa tu zostať? Plánujú niečo? Alebo kde je to najstaršie? No pozri, ja som dala východu 5 detí, aby sa nevyľudnil. Práve. Už viac urobiť neviem. Neplánujem viac urobiť. Stále, ja si myslím, že je rozdiel východ Poprada alebo východ Prešova a východ Vranov. No to bohužiaľ je. Východ Vranov, naozaj vo Vranove nič nie je. Naozaj nič. Ale to nič je nič, že ani nákupné centrum nemáme. Proste v tom Vranove nie je čo. Mám bystré deti, vďaka Bohu, naozaj veľmi šikovné. Dcera bude na 99% profesionálna futbalistka, tak vo Vranove ten futbal hrať nebude. Pôjde preč, určite. Tá najstaršia dcera študuje ekonómiu, no tiež si nemyslím, že sa uplatní vo Vranove, čiže pôjde preč. A zase syn, 18-ročný, tak ten je v podstate moja najpodarenejšia dcera. Je to extrémne bystrý chlapec, ktorý sa chce stať lekárom a znova ti poviem, že vo Vranove to zrejme nebude. Takže títo traja pravdepodobne teda budú domov sa iba vracať. A čo sa bude s tými 2 malými chlapcami, to je ešte skoro, to netuším. A možno kým vyrastú sa veci zmenia, ale zatiaľ to tak nevyzerá. No. Ja som tam ostala, lebo ma tam nejakým spôsobom priviazala rodina, v zmysle, že som tam porodila a mala malé deti a tak ďalej. A dnes už nemám dôvod sa posúvať ja konkrétne. Ale oni, ak budú chcieť vyletieť, tak ja zase nemám dôvod ich tam držať. No. Takže je to tak, no. Tiež je to tak, asi také klišé, že sa hovorí, mladí odchádzajú. Ale oni naozaj musia, no čo budú robiť v tých malých mestách. A to sme ešte my a potom, kde sú Snina, Medzilaborce, Stropkov, naozaj tieto Pánu Bohu za chrbtom okresy, kde možno taký ten absolútny pokrok a kultúra a veda a pracovné príležitosti, ja to vidím na 30 rokov, kým sa to možno niekam posunie. Bude to náročné. Bude to náročné, ale možno budú... Veď stále sme vo vývoji, no, aj ako republika, aj ako spoločnosť. A ako ľudia. Ako sa ti darí relaxovať? Poďme na inú tému. Popri 5 deťoch. No, tak to... Moja absolútna pasia je ženský futbal. Tým, že dcera ho hrá už niekoľko rokov. Ja som tá hysterická matka povzbudzovačka. Milujem to proste. Odkedy teda hrá futbal, začala som mu rozumieť. Všetkým tým leziem na nervy, lebo už ma tým pádom bavia aj mužské ligy. A pozerám to a ja naozaj som schopná pozerať futbal v kuse. A tým, že som dosť analytický typ, tak analyzujem a premýšľam, prečo prihral tomu a tak, aha, teraz bude roh. Ale keby bol býval... Strašne ma chytil futbal. Je to úplne smiešne aj z hľadiska toho, že ja sama teda žiaľ veľmi málo športujem. Tiež to mám síce fázovo, že príde obdobie, že znova budem, ale teraz nie. Ale dívať sa na ten futbal, to je pre mňa extrémny relax. A hlavne teda chodiť na dceriné zápasy a povzbudzovať ju. Takže toto je v prvom rade a predovšetkým môj obrovský relax. A veľmi rada čítam. A tým mám načítaný za svoj život naozaj arzenál kníh. No len už momentálne som vo fáze, že keď začnem čítať, tak mi to vydrží 2 strany a potom knihu položím a spím. Takže verím, že ešte príde čas, kedy budem knihy čítať viac uvoľnene a menej unavená. Takže... Ale čítanie mám tiež veľmi rada. A obidve veci máme naozaj spoločné. A to som o tebe nevedela. Lebo tiež syn hrával futbal a tiež som mala niekedy radšej hokej, ale začala som futbal, lebo tá motivácia toho rodiča, keď chodí na tie zápasy, tá je naozaj silná. A potom začala ma baviť Liga majstrov, majstrovstva sveta. No vedia ja. Takže... Teraz budú v tomto roku majstrovstva sveta. Áno. Takže si pozrieme spoločne. No vedia, áno. No a knihy, áno, to je presne to. Za mladá som bola knihomol neskutočný. A teraz to bolo, Darinka, aj tou dobou, vieš, že nám neuberal... Bola pomalšia a hlavne nám vtedy neuberal pozornosť telefón. Nikdy. Nemala si iné vnemy. Toto je pravda. A tá kniha ti poskytla absolútny priestor pre rozvoj fantázie, pre rozvoj rozmýšľania, informácie, ktoré si v podstate nevedela dohľadať v sekunde cez ChatGPT. Moja mama to volá ChatGPT.
Sa spýtaj toho ChatGPT. A vlastne to, samozrejme to bolo iné a preto aj ešte my sme plus minus podobný ročník, čiže v podstate pre nás tie knihy naozaj boli niečo, čo sa nedalo nahradiť. No, ale možno si na tie knihy nájdeš čas, keď aj posledné dieťa odíde z domu. No, tak v podstate už vydržím tých 15 rokov a budem čítať znova. Jasné. Takže tak. Napríklad na svojich deťoch vidím, že s tým čítaním je to horšie. Tá 21-ročná dcera, tá ešte číta veľa, tá je taká, že áno. 18-ročné dvojčatá na polovicu, syn veľa, dcera nič. No a 12-ročný knihu nevidel. A neprinútiš, a nechce, a nebude. A darmo mu to vysvetlí, že proste to je fakt skvelé, poď do toho. Aké máš najbližšie plány? Dnes? Nie, nemyslela som také, akože v súvislosti s prácou, s podnikaním, možno, že aj s nejakou dovolenkou, s hocičím. Vieš čo, tento rok očakávame, že to bude taký rok, v ktorom sa veci vyčistia. Lebo napríklad 2025 ja spätne hodnotím ako jeden z najťažších rokov, ktoré boli. Čo sa týka biznisu, fakt, naozaj si nepamätám takto ťažký rok, dokonca ani covidový rok. A do 2026. sme išli všetci s takou nádejou, že nadýchneme sa a toto bude rok, v ktorom sa veci ustália. Tak som sama zvedavá aj na celospoločenský vývoj a na to, či sa vlastne na nás podnikateľov ešte viac pritlačí. Preto nejaké veľké plány nemám. Môj plán je prežiť a fungovať tak ako doteraz. Ak lepšie, tak super a len aby dal Boh nie horšie. A v súkromnom živote ma tohto roku čakajú 2 stužkové, lebo 18-ročné dvojčatá budú maturovať, takže sa teším na 2 stužkové. V súvislosti s tým mám nejaké súkromné plány zapracovať na vlastnej osobe a osobnosti, tak ako asi každý na začiatku roka. Vieš, také tie switche, že teraz sa to zmení. A v poslednej dobe som mala nejaké drobné zdravotné ťažkosti, tak som si začala uvedomovať, že keď ti niekto želá, že on ti želám zdravíčko, tak to je naozaj najviac. Lebo behám veľa, žijem šialený život, ale kým vládzem zdravotne, že mi to nerobí problém, je to super. Ale ako náhle ťa len sekne v krížoch a už sa nevieš tak rýchlo hýbať a presúvať, ako si potrebovala a vedela doteraz, tak je to naozaj zlé. Na konci roka mi vytiahli zub múdrosti. Som preplakala Silvester Nový rok a vtedy som si povedala, jak to je dobre, keď ti nič nie je, keď aj možno hundreš a nadávaš, lebo to je zle, toto je zle. Ale si zdravá, si v pohode. Bože môj, treba si to vážiť, fakt. Celkovo pre mňa 25. rok ostal taký v zmysle toho, že boli tam obdobia, ktoré boli dobré a nevážila som si to. A keď prišli ťažké chvíle, tak som si spomenula, že sakra, vtedy bolo tak dobré a vôbec som si neuvedomila, že tiež sa raduj, sa buď vďačná, lebo dobré je. Takže s týmto idem aj do nového roka. Že tešte sa ľudia z maličkosti. Áno. Alebo z toho, keď je normálne. Keď je normálne a keď aj si unavená, aj sa ti možno v tom dni, čo si nepodarilo, ale to, že neriešiš veľké veci, fakt sú z každého stromu na teba vyskočí nejaký kríž, ktorý ľudia nosia a vždy je to asi o tom, ku komu si to porovnáš. A mňa zaujalo, keď si vlastne povedala o tom roku, že dúfaš, že možno bude lepšie v 2026, že už to zle, čo sa malo stať podnikateľom, sa stalo, ale v podstate tie dôsledky prídu v tomto roku. No. Takže ťažko povedať, že čo naozaj podnikateľov čaká a jasné, nádej je to, že budúci rok je volebný rok, takže horšie by pre podnikateľov byť nemuselo. Ale tak to, že stále je veľa času. A mali by sme sa stretnúť na separátnom podcaste alebo rozhovore asi k tomuto. Áno, nechcela som o podnikaní, ale stále sa k tomu nejako dostaneme. Ale bol to veľmi ťažký rok a nerada na neho spomínam a mám hlavne pocit, že sa na nás dejú neprávosti a čím viac sa snažíš a čím sebe lepšie vlastne funguješ, tak tým viac ťa to dobieha, lebo musíš toto, hento, tamto a bohužiaľ nikto sa ťa nepýta. A vidíš svetlo na konci tunela? Ale áno. U nás, vieš, na východe sa tak hovorí, vytrimeme. No naozaj východniari vydržia veľa. No. Hej, tak sa vraví, že vydržíme, no tak ja som pripravená vydržať. Ale zase je to, na druhej strane už vždy sa na to dá pozrieť z rôznych uhlov. Prečo máš len vydržať, vieš? No, ale musíš. Momentálne je to tak. A nech dvihne ruku podnikateľ, ktorý povie, že výborne sa podniká je to výborné v tejto krajine. No nie je. A meníš rozvíjať svoj biznis, alebo... Záleží od okolností. Boli časy, keď som začínala s dopravou a deti mi vravali, mamka, ja ti tak prajem, aby si mala 10 kamionov, aby si mala 20 kamionov.
A ja A ich mám... koľko máš teraz? Mala som 9 a teraz ich mám 7. Mhm. Lebo presne je to o tom, že ak si to robíš sama ako ja, teda, že si to hľadáš robotu, vyťažuješ, inštruuješ vodičov, vybavuješ im veci a tá doprava je nevyspytateľná. Tam, ja neviem, takýto most zastavia na ceste a už ti nedojde na výkladku, nevyloží, už sa mu posunie nakladka, už nepríde domov na víkend, tak jak chcel, už je nervný a proste je tam 1000 nuanc a premenných, ktoré ty nevieš ovplyvniť, lebo jednoducho to je živý organizmus, ktorý sa hýbe mimo teba. Tak preto som si aj povedala, že musím trošku spomaliť, lebo na jedného je to veľa a už nemám sen mať 10-20 kamionov, ale mať ich 5-7, ale obhospodarovať ich dobre, aby mne prinášali prínos, aby som uživila rodiny, ktoré sú na tom závislé, to znamená rodiny tých vodičov, mojich kolegyň, ktoré sa spolu so mnou o tú celú firmu starajú. To je taký môj cieľ. Takže tak. Mňa zaujalo, lebo minule, keď sme sa rozprávali, tak si vravala, že máš vlastne stále tých istých vodičov. A ja asi vnímam, že to je presne preto, že sa o nich tak osobne staráš a tak asi s láskou, lebo táto práca je práve o tej fluktuácii dosť často. Hej, je, ale skôr asi v tých väčších firmách. Lebo ja som začínala s prvým kamiónom a do roka som mala 3 kamióny. A tam som mala Ďurka, Mareka a Ruda. A to je veľmi ľahké. Pozdravujeme. Pozdravujeme. To bolo veľmi ľahké Ďurka, Mareka, Ruda zavolať. Zavolať trom nebol problém. Potom prišiel Zdeno, to bol 4. Tak už aj Zdenovi som zavolala. A povedzme každý deň, ako to bolo, dobre, zvládol si to, blabla. Už dneska ich mám, vlastne na 7 autách mám 9 vodičov. Už im nevolám každý deň, už to nedávam. Ale je ľahké poznať ich a volať ich po mene, pretože sa poznáme, je nás málo. Keby ich bolo, ja neviem, 54, tak už by to bolo úplne náročné. No ale tým sa ukazuje, že vlastne tá ľudskosť v tom podnikaní je dôležitá a je dobré byť ľudským k svojim zamestnancom. Oplatí sa to. Je to investícia do vzťahov, ktorá väčšinou sa oplatí. Nevravím, mala som aj prípady, že odišiel, ale to sa zrejme stane vždy. Vieš, nikomu nevidíš do hlavy a dovnútra. Jasne. A neovplyvníš to, ako ľudia veci prežívajú. Ale myslím si, že ak by som zajtra umrela, tak nikto nemôže povedať, že to bola taká švihnutá ženská. Naozaj som sa vždy snažila byť ku každému férová, dobrá, pomôcť mu, keď mu trebalo. A možno sa mi to nevždy vrátilo, tak ako som chcela. On to tak asi aj životne býva. Ale jedna sveta Božia pravda je, že čo dávaš, to sa ti vráti. A tak toto sa mi tak životne osvedčilo a funguje to. Mne sa zdalo, že tak keď hovoríš o tom varení, že asi až tak rada nevaríš. Práve naopak, Darinka. Ja som sa druhýkrát vydala, keď som vlastne mala, s prvým manželom mám 4 deti. Máme spolu výborný vzťah, myslím, s tým bývalým manželom. A čo je paradoxom života, a ako ja vždy vravím, že život je režisér, tak môj bývalý manžel, otec mojich 4 detí, sa znova oženil a vzal si za manželku ženu, ktorá bola rozvedená a mala 5 svojich detí. Čiže vlastne Marek sa momentálne stará o 9 detí, v zmysle, že s 5 žije v novom manželstve a na tie 4 s tými pomáha mne, tak ako teda si to vyžaduje situácia. Tak vlastne ja som bola pohodlná matka pri 4 deťoch, my sme obaja podnikali, on mal stavebniny, ja som teda mala vždy tú dopravu. A my sme sa starali o podnikanie a o deti sa starali starí rodičia. Aha. No ale potom som si našla mladšieho manžela, s ktorým mám teda toho 5. syna a s ktorým teda žijem a sme v manželstve. No a on ma tak zmenil, že spravil zo mňa totálnu gazdinu. A to zrejme bude tým, že pred 40-kou som mala potrebu sa páčiť mladému chlapcovi, tak som mu strašne chcela vyhovieť, tak som mu varila, vieš, a chystala kelímky do roboty, no on to začal vyžadovať. Si ho naučila? No, si ho naučila. Ale nie, ako varíme veľa a ja naozaj rada varím. Ty už sa našla vo varení. Ja som sa fakt našla. U nás v rodine najlepšie varí môj 18-ročný syn, ten proste, keby nebol doktor, môže ísť variť. Ale piec neviem. Ja celkovo na ručné práce nič. Pán Boh mi dal 2 ľavé ruky, ktoré proste nič. Daj mi nitku, daj mi ihlu, nedokážem. Naozaj neviem ani šiť, ani piecť. Moje koláče sú smiešné, deti sa zo mňa smejú, keď sem tam náhodou som mala také pohnutky. Ale myslím si, že variť viem. A dnes už varím aj rada. Fakt áno. A hlavne v mojej hlave je to tak nejak uložené, že keď prídeš večer domov a horí oheň v kachliach a
čo si vonia zo sporáka, že to je takéto bezpečie, ten domov, že to je taký ten nenahraditeľný pocit, keď ktokoľvek vojde do dverí, postupne prichádzajú zo škôl a z práce. A čo si varila? A to je domov, keď ti proste vonia doma nejaká strava. Pre mňa v mojej hlave to tak je. Najobľúbenejšie východniarské jedlo? Lokše. Lokše. Na sladko, slano? Slano. U nás sa na slano robia. A ako? Zemiakové normálne. Viem, ale čo dávaš slano? Len maslo? Maslo. Len Ale maslo? tak tým, že nás je 8 doma a všetci sme naozaj food lovers, to znamená veľmi radi jeme, tak u nás lokša je príloha. To nie je jedlo. Čiže väčšinou sa k tomu robí nejaké mäso. Ale to je tak východniarské. Pred 2 rokmi mi umrela 97-ročná babka, matka môjho otca. A vlastne ja do dnešného dňa si uvedomujem, aký obrovský vplyv mala na mňa tá žena, ktorá proste mala 46 rokov, keď ovdovela. To znamená, že ďalších 51 rokov bola vdovou a žila sama. A ona vlastne varila jedlá, ktoré už nikdy nenapodobíš v chuti. A to sú také tie vnemy, ktoré sa nám zvyknú, lebo sa vraví, že čuch a chuť sú najsilnejšie pamäťové vnemy. A občas niekde niečo tak, vieš, si dáš do úst a ti to v tej hlave sa spojí s tým detstvom a s babkou a tak. A snažím sa niektoré jej také recepty a také jej spôsoby, ako pripravovala jedlo, navrátiť, ale to, vieš, v prvom rade ti chýba tá pec, kde ona piekla veci a tak. To je pre mňa východniacká kuchyňa je moja nebohá babka. Fakt. Tak daj ešte nejakých zopár jedál. Že som gastrov. Vieš čo, normálne ma to zaujíma, lebo... Vieš, čo moja babka robila napríklad také placky, oni sa volajú na soudze. Na sóde bikarbóne vlastne. Že nemiesiš to z drožia alebo z nejakého kvásku, ale v podstate múku, mlieko a sodu bikarbonu s kyslou smotanou len vlastne spojíš, urobíš cesto a tiež ako posuchy vypekáš tak na platni. Taká alebo... fakt stará kuchyňa. Hej, akože a vlastne tie placky ti tak trošičku narastú, sú také hutné, také voňavé. A to napríklad s brinzou alebo s kyslou kapustou. No vidíš, takéto ma presne zaujíma, že sa budem východniarok pýtať na takéto veci. Daj vieš, si to ako koniec každého podcastu, lebo tak... to sú také naozaj veci, ktoré už vymizli a oni súvisia, pravda, že... Soudze. Na soudze, hej. Oni súvisia s tým, že ty vlastne, samozrejme, tá dostupnosť surovín bola svojím spôsobom extrémne limitovaná, ale boli zase veľmi vlastne takí vynaliezaví v tom, ako tých pár surovín použiť. Jasné. Takže moja babka nikdy nepila kávu, lebo bola presvedčená o tom, že z kávy má človek čierne čreva. A forovala, coži nie, ja nebudem to, ja budem mať černé čreva, no coži, ja nebudem piť kávu, fuj, to jak čom to piješ túto kávu? A vždy si to myslela, naozaj celý život nepila kávu. My sme hovorili, bábi, to také dobre, daj si kávu. Nie. A nahradzala to nejakou meltou? Alebo niečím, nie, žiadnu nič? kávu. Čierny čaj, taký extrémne presladený. Toto bolo jej. A tak. Babky, no. OK. No dobre, tak v podstate sme asi aj vyčerpali svoj čas, alebo náš čas. A bolo to naozaj pre mňa veľmi také obocujúce, aj keď mám pocit, že teraz to bolo dnes tak škaredo vonku a tak, že nebolo to celkom také veselé. Miestami nie, ale na druhej strane ale človek taký je život na východe. Taký je život, presne taký tak. je život na východe. Aj celkovo je život taký, že sa zasmeješ a potom si sem tam trochu poplačeš, vzdychneš, ale asi ťa nemá opúšťať takéto, že žiť je dobré a buďme vďační za to, čo máme. Ďakujem ti veľmi pekne. Aj za to, že si prišla, pretože dnes to bolo také, že aj vidno na tebe, že si unavená, lebo skoro si neprišla práve kvôli deťom a starosti s deťmi. Takže veľmi pekne ďakujem Rada za to, som prišla, že si prišla, že sme porozprávali a ja verím, že bude príležitosť ešte aj niekedy na budúce. V inom podcaste. Napríklad o podnikaní. Okay. Ďakujem aj divákom. Dovidenia.